Ako reálne simulovať? A few moments later. Ako simulovať reálne podmienky, ktorým musia čeliť vaše produkty? Aj to vám predstavíme na stánku Jeden Dvořák na Laborexpo. V oblasti simulácie prostredia ponúkame teplotné, klimatické a šokové komory na testovanie v bežných a i extrémnych podmienkach. Tieto zariadenia umožňujú presne riadiť teplotu a vlhkosť a simulovať napríklad mráz, vysoké teploty alebo rýchle zmeny podmienok. To je dôležité pre overenie funkčnosti a spoľahlivosti výrobkov ešte pred ich uvedením do prevádzky. Súčasťou portfólia sú aj korózne komory, ktoré pomáhajú odhaliť slabé miesta materiálov a povrchových úprav. Dokážu simulovať dlhodobé pôsobenie vlhkosti, soli alebo náročného prostredia. Pre testovanie vplyvu slnečného žiarenia ponúkame solárne komory, ktoré simulujú dlhodobé vystavenie UV žiareniu a teplu. Portfólio doplňajú vibračné systémy, ktoré simulujú mechanické zaťaženie počas transportu alebo bežného používania. Zaujíma vás táto problematika? Príďte za nami na Laborexpo 2. až 4. júna, stánok číslo 77. Alebo využite transfer do našich laboratórií na deň otvorených dverí Jeden Dvořák, kde vám predstavíme testovanie v praxi.